Knižnica Juraja Fándliho spustila službu s názvom Knihy až k vám domov. Seniori a zdravotne ťažko postihnutí si môžu literatúru objednať na rozvoz raz mesačne. My samozrejme svoj 95 rokov existencie verejnej knižnice si chceme pripomenúť viacerými darčekmi. Túto novú službu, alebo tento prvý darček, ktorý začíname hneď od januára, je venovaný hlavne imobilným občanom, ľuďom na 65 rokov alebo držiteľom ZTP, ktorí z rôznych dôvodov nemôžu si dojsť a prísť do knižnice vypožičať knihy. Rozvoz kníh bude fungovať v rámci Trnavy, podmienkou je platný čitateľský preukaz. Tí, ktorí ho nemajú, môžu požiadať o registráciu pri prvej donáške kníh. Objednávky vybavíte telefonicky alebo e-mailom. Každý človek si vlastne môže z nášho online katalógu objednať 5 kníh, ktoré sa mu budú rozvážať po dohode v stanovený termín. Rozvoz je zatiaľ stanovený na štvrtok od 10. do 14. hodine, s tým, že ak by v danej štvrtok tieto knihy nové chceli mať, treba objednávku zaslať najneskôr do útorka v tom týždni. Knižnica svojim čitateľom sprístupní aj ďalšie možnosti. Začiatkom februára otvoria novú študovňu, následne plánujú dokončiť letnú čitáreň v záhrade. Katarína Borovská, Mestská televízia Trnava.